Prípad hokejistu Ladislava Ščurka, obžalovaného z vraždy rozhodcu Mareka Liptaja, sa naťahuje ako guma v trenírkach. Vyzerá to tak, že sa ešte dlho aj bude. Ladislava Ščurka opäť raz predviedli na pojednávanie úplne zbytočne. Tentokrát ochorel sudca. Zbytočne teda pricestoval do Košíc aj svedok obhajoby obranca pražskej Sparty Michal Sersen. No problémy mu to vraj nespôsobilo. Nie, my hráme teraz až v nedeľu, takže to bolo v pohode. Sersen vraj večer pred zadržaním so Ščurkom oslavoval narodeniny. Na súde mal hovoriť aj o fakte, že obžalovaný bol ešte ráno pod vplyvom alkoholu a teda neschopný vypovedať. Ja stále verím v jeho nevinu, takže všetko. Ďalší pokus posunúť tento prípad ďalej bude 16. novembra.